V tomto svete reality denne zomiera 21 000 detí od hladu, 450 miliónov ľudí trpí duševnými chorobami, nárast samovrážd za posledných 20 rokov prekročil 60%, a kde viac ako polovica ľudstva žije za menej ako $2,5 na deň. Žijeme vo svete hyperkonzumu, ale u mnohých produktov životnosť nepresiahne, ako viete, 2 roky. Posledné storočie prinieslo 190 miliónov obetí vojen, čo je viac ako za všetky obdobia spolu. Odveká patologická túžba ovládnuť svet sa dedí z pokolenia na pokolenie a prináša mnoho podôb. My nebudujeme lepší svet, ale vraciame sa opäť k obdobiu rímskeho impéria a jeho kást s vyvolenými a zatratenými. Aj kvôli tomu vravíme, že história sa opakuje. Pozrime sa na niektoré zaražajúce podobnosti. Oheň, ako viete, mal v rôznych kultúrách a mytológiách ohromný význam ako završiteľ starého a budovateľ nového poriadku, ako zakladateľ nového života. Bolo to tak v Ríme zhruba pred 2000 rokmi a zapálili ho vraj kresťania. Neskôr sa ukázalo, že to bolo pravdepodobne Nero, ale táto udalosť nebola nikdy riadne uzavretá. Vo februári roku 1933 mnohí z vás vedia, že horel Ríšsky snem, po ktorom sa rozhorel apokalyptický oheň druhej svetovej vojny. Obvinenie vtedy padlo na komunistov, ale v skutočnosti všetko nasvedčuje tomu, že to boli samotní nacisti. Nasledoval dekret o totálnom obmedzení osobnej slobody všetkých občanov ríše a okamžitý hon na komunistov, ktorí boli obvinení z podpálenia Reichstagu. Nož a do tretice naša skutočnosť a naša súčasnosť, kde po 9. septembri znova nastala éra, tentokrát New World Order, kde sa opäť obmedzené osobné slobody ako Patriot Act alebo podobné zákony veľmi podobajú na to, ako keby to písal jeden autor, ktorý to zaviedol v roku 1933 spolu s Hitlerom. Pritom však existuje drvivé množstvo dôkazov, že oficiálne správy nehovoria pravdu. Stačí spomenúť dokumentáciu, ktorá zhromažďuje jednoznačné odmietavé vyjadrenia viac ako 200 leteckých špecialistov, politikov, vojakov, členov spravodajských služieb, 1500 najvýznamnejších architektov na svete, mimochodom okrem nich aj tých, ktorí projektovali dvojičky, členov spravodajských služieb, projektantov, 400 najrešpektovanejších profesorov fyziky, chémie, 200 literátov, hercov, umelcov, výpovede účastníkov a ich rodín, zdravotníkov, záchranárov. Ja sa potom pýtam, že keď takéto kredibilné osoby, takéto osoby, ktoré požívajú a používajú rešpekt spoločnosti a dokonca celého sveta, keď títo sa zaväzujú k tomu, že spochybňujú informácie, ktoré by viedli k spravodlivému uzavretiu celej udalosti 11. septembra, tak to asi nebudú úplne len konšpirácie, ako nám sa snažia nahovoriť, ale bude za tým niečo iné. Zdá sa, že jedinou konšpiračnou teóriou v tomto prípade je oficiálna vyšetrovacia správa, ktorá sa opiera o nepreukázané tvrdenia. Totiž iba malé tajomstvá musia byť chránené. Tie veľké sú udržiavané v tajnosti tým, že im verejnosť neverí. Média majú dnes takú obrovskú psychologickú moc preto, lebo nám denne opakujú stále znova a znova, že to, čo vidíme, nie je to, čo vidíme. Nechcú, aby svet vnímali taký, aký je, ale aký má pre nás byť. A tak realitu i neinterpretujú, ale oni ju simulujú. Rozpútala sa vojna na nepriateľa. Tentokrát moslimský svet označený ako teroristi, zla či poloblúk nestability. Vojna proti terorizmu je zámienkou k hrozostrašnému krvi prelievaniu, vraždeniu a mučeniu afgánskeho a irackého obyvateľstva, v ktorom americkí agresori vyvraždili 1 000 000 civilistov od roku 1991. Málo kto vie, že v roku 1997 bol vytvorený projekt nového amerického storočia, ktorý formuluje postup americkej svetovlády. Pod týmto projektom sú podpísaní členovia amerických zbrojárskych, bankových a priemyselných impérií a mnohí z nich ako Cheney, Rumsfeld, Wolfowitz boli na vrchole Bushovej administratívy. Hlavný autor tohto dokumentu, Paul Wolfowitz, vypočítava 4 základné úlohy americkej armády, pričom 2 z nich je byť, citujem, schopný rozhodným spôsobom zvíťaziť v celej rade simultáne vedených veľkých vojen po celom svete a vykonávať policajné povinnosti v súvislosti s vytváraním bezpečnostného prostredia v kritických regiónoch.
To je začiatok 4. svetovej ríše. Podľa tohto scenára sme boli svedkami zaútočenia NATO do Juhoslávie. Bez schválenia Bezpečnostnej rady OSN, podobne ako keď Hitler a Mussolini ešte pred začiatkom druhej svetovej vojny vyhlásili vojnu Sársku a Etiópii a následne vystúpili zo spoločenstva národov. Nezabúdajme, že to bolo práve ľudia ako Havel, ktorí priniesli zvrátený termín ako humanitárne bombardovanie. Nezabúdajme, že náš vtedy minister zahraničných vecí Kukan a premiér Dzurinda zatiahli do vojny so Srbskom nás, slobodný národ, ktorý stál vždy po našom boku a kde žijú aj Slováci. V Srbsku žije slovenská menšina, Srbsko bolo bombardované kvôli tomu, že sme povolili prelety NATO nad našim územím. Aj kvôli tomu. Bez toho, aby sa akýkoľvek občan mohol čo i len jedným slovom vyjadriť, či to chce, alebo nie. Ak si ale chceme spraviť predstavu o storočí americkej nadvlády, ohliadnime sa späť do 20. storočia. Americkí vojaci v ňom boli zapojení do 177 vojnových konfliktov, pričom len vo vojnách v Vietname, Kórei a Iraku zabili 7 miliónov ľudí, z toho viac ako 6 miliónov civilistov. CIA sa podielala na viac ako 500 organizovaných teroristických útokoch, štátnych prevratoch a vraždách politických vodcov. Všetko v záujme národnej bezpečnosti Spojených štátov. Problém však nie je, že najväčším nepriateľom národnej bezpečnosti Ameriky s jej katastrofálnym sociálnym a zdravotným systémom na úrovni tretieho sveta s 25% nezamestnanosťou, oficiálne 8,3 alebo 8,9. je samotná americká vláda. Lepšie povedané rodové klany finančných, vojensko-priemyselných či mediálnych impérií, ktoré ju ovládajú. Ocitáme sa v dobe, kedy svet opäť zažíva obdobie obrovských sociálnych nepokojov ako dôsledok nemerateľných sociálnych rozdielov, ktoré vytvorila ekonomika voľného trhu s dereguláciou, škrtmi štátnych výdavkov a privatizáciou strategických podnikov v jednotlivých štátoch pod dozorom Medzinárodného menového fondu a Svetovej banky. Davidson Budhu kedysi vo svojej abdikácii z postu Medzinárodného menového fondu napísal otvorený list generálnemu riaditeľovi Michaelovi Kamdezusovi, v ktorom, citujem, hovorí: charakterizoval ako formu masového mučenia, pri ktorom sú vlády a národy kričiace bolesťou nútené padať pod Medzinárodným menovým fondom na kolená, zlomené, vydesené a na pokraji rozpadu žobrať aspoň o štipku súdnosti a slušnosti. Na margo štrukturálnej adaptácie Medzinárodného menového fondu, ktoré sa musia podriadovať. Moderné otrokárstvo, ktoré sa prejavuje v kolonizovanom treťom svete, kde robotník zarobí 10 centov na hodinu pri šití značkových výrobkov, má svoju obdobu aj v Európe. Je ňou pasca Európskej únie, v ktorej sa každý stávame dlžníkom proti vlastnej vôli. Sme zapletení do vojnových zločinov NATO, ktoré odsúdila Amnesty International, Human Rights Watch a dokumentujú ich utajované filmy a nové zistenia, ktoré sa deň za dňou vynárajú z desivej reality, ktoré sa médiá a karikatúry novinárov pokúšajú zatajovať a prekrúcať. Tie médiá pracujú všade, aj na Slovensku, kde niektorí novinári aj po 10 rokoch, keď administratíva Spojených štátov oficiálne priznala, že Irak hľadané zbrane nemá, zámerne klamú, destabilizujú a zavádzajú našu spoločnosť. Aj preto musí existovať systematické archivovanie ich činností, ktoré bude musieť v rozhodujúcej chvíli posudzovať súd na základe trestných činov porušovaním trestného zákona číslo 130 odsek 8 písmeno A a C za verejné šírenie textov a vyhlásení, ktoré smerujú k potláčaniu základných ľudských práv a slobôd, obhajujúce a podporujúce alebo podnecujúce nenávisť a násilie. My však máme internet, ktorý nám umožňuje prístup k informáciám ako nikdy v histórii. Je však v smrteľnom ohrození. Dnes je celkom priehľadným základný zámer, ktorý odpovídá na výzvu Hillary Clinton, keď v interpelácii v Kongrese USA hovorila o informačnej vojne, ktorú Spojené štáty prehrávajú proti alternatívnym médiám. Ale mám dobrú správu. CNN za posledný rok stratila 50% svojich divákov, pričom naopak nárast nezávislého internetového spravodajstva je zdrvujúci. Ich zámerom je preto cenzúra a obmedzovanie osobných práv a slobôd. Neverte na to, že kopírovanie je reálnym dôvodom. Kopírovanie je obyčajná sprostá zámienka. Aký môže byť rozdiel medzi filmom, ktorý si nahráte na DVDčko z televízie,